naspäť na mojom YouTube kanáli. No a dnes sa budeme baviť o jesenných a zimných trendoch roku 2021. Za týždeň tu máme prvý jesenný deň a ak vás zaujíma, čo sa najbližšiu sezónu bude nosiť, tak ste na správnom mieste. Ak vás vo všeobecnosti ale bavia videá o móde, či už takýto formát, alebo hauly, prípadne videá s tipmi a trikmi, alebo chcete spoznať nejaké nové módne značky, tak sa určite nezabudnite prihlásiť na odber môjho kanálu, pretože som tu s novým videom o móde každý štvrtok o 6. No a ak ma ešte nesledujete na Instagrame, nájdete ma tam ako Dana Havana. Do tohto videa som teda vybrala 10 trendov z toho množstva, ktoré sme mohli vidieť na prehliadkach a na mólach tých najvplyvnejších značiek, ako je napríklad Prada, Chloe, Fendi, Dior, Dolce & Gabbana a podobne. Všetko sú to podľa mňa veľmi nositeľné trendy, ktoré úplne jednoducho viete zapojiť do svojho dennodenného obliekania. A v tomto videu dúfam, že načerpáte inšpiráciu, ako ich nastajlovať a tiež kde ich zohnať, pretože za každým trendom vám dám tip, kde ten ktorý trend zoženiete v troch cenových kategóriách. No a toto video vzniklo ako pokračovanie môjho videa asi spred pol roka, v ktorom som hovorila o jarných a letných trendoch, z ktorého sa na moje prekvapenie stalo najpozeranejšie video tohto YouTube kanálu, takže verím tomu, že toto video vás bude minimálne rovnako baviť. No ale bez ďalšieho rozprávania poďme si teda pozrieť, čo sa najbližšiu sezónu bude nosiť. Prvým trendom tohto roku sú geometrické potlače, alebo teda geometrické tvary vo všeobecnosti. Je to teda trend, ktorý tu už bol okolo roku 1920 a znova okolo roku 1980, ale tak ako všetky trendy v móde, aj tento sa opakuje a tohto roku je znova obrovským hitom. Hovorí sa mu Twisted Geometry a teda sú to také veľmi výrazné geometrické tvary, či už na štandardných chlapských oblečeniach, ako sú napríklad trička, košele, ale aj na doplnkoch, ako sú napríklad čiapky a kabelky. Geometrické potlače tohto roku kombinujú veľmi výrazné farby a pôsobia takým hravým a veselým dojmom a sú teda súčasťou tzv. Hnutia dopamine dressing. Ak ste o tom ešte nepočuli, tak si vysvetlíme tento pojem hneď na začiatku, pretože aj ďalšie trendy, o ktorých v dnešnom videu budeme hovoriť, spadajú do tejto kategórie. Určite viete, že dopaminu sa hovorí aj hormón šťastia, pretože nás spôsobujú všetky tie príjemné pocity v tele, keď sme napríklad zamilovaní alebo napríklad docvičíme. No a od toho je odvodené aj dopamine dressing, čiže obliekanie alebo kúsky oblečenia, ktoré by nám mali navodzovať pocity šťastia, radosti. Sú to zväčša farebné, hravé a také veselé kúsky. No a je to ako keby odpoveď dizajnérov na situáciu, na udalosti, ktoré sa posledné mesiace diali vo svete. Povedali si, že vo svete je toľko negativity, že si treba dopriať kúsok pozitivity a radosti aspoň v našom obliekaní. Takže tam tento pojem vznikol a budem ho ešte v tomto videu spomínať, pretože okrem tohto trendu do ňoho spadajú aj ďalšie, o ktorých budem neskôr hovoriť. Ďalší modný trend síce nie je veľmi praktický a už určite nie je na jeseň a zimu, ale je rozhodne štýlový a sú to priesvitné materiály. Je to trend, ktorý sme svojho času mohli vydávať len alebo hlavne na červenom koberci. Ja si vždy vybavím Met Gala a Beyoncé v jej priesvitných šatách, ktoré boli tak sofistikovane prepracované, že podľa mňa je to jeden z najlepších outfitov, ktoré som kedy na červenom koberci videla. Ale každopádne takýchto šiat tam bolo naozaj veľa. No a z červeného koberca sa tento trend presunul do ulíc a do bežného obliekania, takže naozaj teraz v ponukách jednotlivých značiek nájdete veľa priesvitných kúskov. Ja by som si tento trend obliekla napríklad ako priesvitné šaty, mi to vždy veľmi páčilo, ale teda treba naozaj obozretne vyberať, z akého materiálu si ich kúpite. Tieto, čo som našla v Zare, podľa mňa nie sú až tak priesvitné, ako keby boli jednofarebné. A teda určite si všimnete, že spájajú hneď dva trendy, a to geometrické vzory a priesvitný materiál. Vtipná story k týmto šatám, keď som ich kupovala, bola k nej taká taštička. No a pani predavačka mi tvrdila, že je v nej spodnička. Tak som ich kúpila bez toho, aby som tú taštičku teda skontrolovala ešte v obchode a doma som prišla na to, že tam je len podprsenka a nohavičky z rovnakého materiálu a ako tie priesvitné šaty. Čiže prvotne som trošku zlakla a som si myslela, že to bude nenositeľné, ale na moje prekvapenie, keď si to oblečiete, naozaj vám to stmaví tie časti, ktoré chcete mať zakryté a vyzerá to celkom dobre. Trošku to presvitá, ale podľa mňa akceptovateľne na to, aby ste si takéto šaty obliekli von. Takže mne si tieto šaty zo Zary naozaj veľmi páčia. Ale druhý spôsob, ako by som bola ochotná tento trend si obliec, je s jednofarebným, čiernym, priesvitným tričkom. No a po to tričko by som si dala nejakú peknú čipkovanú podprsenku. To by som dokombinovala s nejakými konzervatívnejšími kúskami, ako napríklad vysoké nohavice, prípadne by som si na to hodila sako, tak aby som trošku vykompenzovala to, že je to kompletne priesvitné a vlastne chodím v spodnom prádle. Ale podľa mňa aj tento trend sa ešte stále dá nastajlovať takým elegantným a akceptovateľným spôsobom, tak aby ste sa nehanbili vyjsť na ulicu. Ďalším obrovským trendom nadchádzajúcej sezóny sú výrazné, až kriklavé farby. Predstavte si
cestárskú vestu alebo farby s výrazňovačou. Tak presne to sa bude nosiť. Je to trend, ktorý si okamžite všimnete, nech vôjdete do ktoréhokoľvek obchodu. Vôjdete do Zary a uvidíte všetky krásne zemité jesenné farby a potom svietiť rúžové šaty, svietiť modré šaty, svietiť žlté šaty. To isté, keď vôjdete do Resert. Skrátka, s výraznými kúskami prišla každá jedna high street značka, ale aby ste vedeli pôvod tohto trendu, tak prišli s nimi značky ako napríklad Ferragamo, Prada alebo Versace. No a tri najtrendovejšie kriklavé farby tohto roku sú rúžová, modrá a zelená. Jedna zaujímavosť, možno pre vás nepodstatná informácia, ale mňa to fascinovalo, že ešte aj takúto štatistiku dokážem nájsť na internete. Tohto roku sa vyrobilo o 150% viac modrých kúskov ako napríklad za minulý rok. Takže naozaj niektoré farby vždy idú viac, za tohto roku je to modrá, zelená a rúžová. Ak si netrúfate na kompletne kriklavý outfit, tak samozrejme značky prišli aj s kriklavými doplnkami, takže môžete svoje čierne alebo neutrálne šaty doplniť napríklad kriklavými čižmami, kabelkou, prípadne len čelenkou. Na výber je naozaj od vymyslu sveta a takéto kúsky nájdete od tých najlacnejších značiek až po dizajnérov. Ja som napríklad našla takéto nádherné šaty v Zare, mi sa strašne páči ich strih. To, že sú nazberkané, sú obtiahnuté mini, podľa mňa perfektne vyzerajú s vysokými čižmami nad kolená. No a strašne sa mi páči ich farebná kombinácia. Podklad čierny, ale teda sú doplnené výraznou zelenou a výraznou rúžovou, dve z troch farieb, ktoré sú naozaj tento rok obrovským trendom. No a tieto šaty spájajú dokonca dva trendy na jeseň a zimu. Na jednej strane výrazné farby, no a na druhej strane kvetinové potlače. Neviem, či si pamätáte scénu z filmu Diabol nosí Pradu, kde Meryl Streep zahlásila na kvetinové vzory na jar a leto groundbreaking. Áno, tak na jar a leto, naozaj to nie je nič výnimočné, ale tento rok sa budú kvetinové vzory vo veľkom nosiť aj na jeseň a zimu. Jediným rozdielom, alebo takým najväčším rozdielom, ktorý ja vnímam, je, že na jar a leto sú zväčša tie potlače s bledými podkladmi ako biela a béžová, no a na zimu zväčša s tmavými čierna, tmavomodrá alebo tmavošedá. Čo sa týka veľkosti kvetov, tak naozaj v ponukách nájdete potlače od tých najmenších drobných kvietkov až po tie veľké extravagantné kvety. Takže ak máte radi kvetinové potlače, tak túto sezónu si prídete na svoje. Ďalším obrovským trendom na prichádzajúcu jeseň a zimu je prešívanie. A to nie len na takých klasických kúskoch, ako sú napríklad prešívané bundy, kabaty alebo vesty, ale napríklad aj na čižmách alebo kabelkách, čiže prešívané doplnky. Naozaj, najbližšiu sezónu bude prešívané všetko, všímajte si to. Či už v ponukách, alebo na uliciach okolo seba. Neviem ako vy, ale ja napríklad mám v skrini už prešívanú bundu, nie je to teda žiadna novinka, ale tento rok to bolo vyhlásené naozaj za obrovský trend a hit najbližšej sezóny, takže ak si doteraz nič prešívané v šatníku nemali, myslím si, že túto sezónu je čas niečo také doplniť. To, že sú súpravky obrovským trendom roku 2021, už určite viete, no najbližšiu sezónu sa budú vyrábať a nosiť, hlavne v pleteninovom prevedení. Neviem, či si zaregistrovali, ale pred pár dňami oznámila, a teda uviedla influencerka Lydia Ellis Millen spoluprácu so značkou Karen Millen a predstavili nádhernú súpravku pletenú. Sú to svetrové šaty a na to taký pletený kardigán, podľa mňa to spolu vyzerá fantasticky a spomínam to len preto, že mi to utkvelo v pamäti a podľa mňa je to úplne nádherná súpravka, ale veľmi podobné súpravy a možno nie až tak drahé ako v Karen Millen, zaženiete v každom jednom obchode. Je to teda obrovským hitom najbližšej sezóny a podľa mňa to bude aj jeden z najobľúbenejších hitov medzi ženami, pretože je to extrémne pohodlné a zároveň veľmi štýlové. Hlavne keď si takúto súpravku napríklad previežete opaskom a trošku zvýraznite pás. Takže naozaj podľa toho, ako vyberiete a ako ju nastylujete, môžete ju nosiť na množstvo rôznych príležitostí a podľa mňa to bude kúsok, ktorý vo svojom šatníku naozaj využijete. Ďalší trend je trend, ktorý sa vo svete nazýva disco diva trend. A aby ste vedeli, čo si pod tým predstaviť, sú to metalické alebo trblietavé kúsky, ktoré sa nosia ponovom už aj na bežný deň. Podstatou tohto trendu a takéhoto obliekania je vykompenzovať to odvážne a extravagantné trblietavé a metalické s tým elegantným, konzervatívnym a takým sofistikovanejším, čiže napríklad flitrované šaty s nejakým štruktúrovaným, elegantným sakom a podobne.
Ak sa ale úplne necítite na také metalické a výrazné šaty alebo kúsky, či už hovoríme o šatách, sukni alebo kostýme, môžete vsadiť napríklad aj na metalické alebo flitrované detaily na jednotlivých kúskoch oblečenia. Napríklad tieto šaty sú z novej kolekcie Zara, tiež spadajú do toho disco diva trendu, pretože sú v mini dĺžke, sú z takého padavého lesklého materiálu, no a majú tu vykladaný pásik, teda aj ramienka, a myslím si, že je to taká konzervatívna alternatíva spadajúca do toho disco diva trendu. Takže ak sa úplne necítite na celé trblietavé šaty, tak takéto niečo je podľa mňa super alternatíva. A inak tento disco diva trend spolu s výraznými farbami a geometrickými vzormi spadá do toho hnutia dopamine dressing, ktoré som spomínala na začiatku tohto videa. Čiže dizajnéri vždy reagovali na situáciu vo svete a teraz si povedali, vzhľadom na to, že nechodíme na diskotéky, nechodíme tancovať a ešte stále sa nemôžeme poriadne stretávať, tak zoberme to disco oblečenie a začneme ho nosiť na bežný deň. Samozrejme trošku inak nastavované, ako by sme si ho obliekli do baru, ale stále by nám malo navodiť pozitívnu náladu a malo by nám robiť radosť. Ďalší trend na jeseň a zimu 21 úzko súvisí s disco diva trendom, o ktorom som hovorila, a to je mini dĺžka sukien. Neviem ako vy, ale mini sukne sú moje obľúbené, je to dĺžka, ktorá mne najviac pristane, pretože som nízka a opticky mini sukne trošku predĺžujú nohy, hlavne keď si ich obliete s vysokými opätkami, ale teda podľa toho, ako ich nastavujete, môžu pôsobiť aj vulgárne, preto si treba dať pozor, s čím si ich obliekate. Podľa mňa mini sukne najlepšie vyzerajú a ja ich najčastejšie nosím s takými peknými elegantnými blúzkami, prípadne s oversize svetrami. A čo sa to pánok týka, tak ja mini sukne zväčša nosím s čižmami nad kolena, tak aby mi trčalo len trochu nôh, aby to nevyzeralo tak úplne vyzývalo. Ale podľa mňa mini sukne vyzerajú fantasticky aj s topánkami bez opätkov, hlavne na vysokých ženách, pretože máte vlastne sexy sukňu, ale bežné alebo nie až tak sexy topánky a tá kombinácia topánok bez opätkov a mini sukne podľa mňa vyzerá veľmi dobre. No a s týmto trendom teda prišli značky ako je napríklad Yves Saint Laurent alebo Lanvin a na ich prehliadke a na ich molách sme mohli vidieť najviac takýchto mini sukien. Ďalším obrovským trendom prichádzajúcej sezóny je kostým v trojkombinácii. A teda nie len klasické nohavice a sako alebo sukne a sako, ale pridajte k tomu ešte vestu. Tieto trojkombinácie sú obrovským hitom, ktoré predstavili značky ako napríklad Victoria Beckham alebo Nina Ricci a ktoré sa dostali aj do kolekcií bežných high street obchodov ako napríklad Zara, Reserve alebo Mango. Posledným veľmi výrazným trendom, ktorý uvidíte všade okolo seba, sú športom inšpirované kúsky na bežný deň. A tými športami sú hlavne tenis, golf, ale je tu aj taká podskupina tohto trendu a to je apresky trend, čiže kúsky oblečenia inšpirované lyžiarskym oblečením. Je to teda trend, s ktorým prišli značky ako je napríklad Dior a Fendi, ja som nedávno videla outfit Chiari Ferrani, talianska influencerka, ktorá mala kompletný Dior outfit a vyzeral, že by kľudne v ňom mohla ísť hrať aj tenis. Bola to teda polokošela s takou mini sukničkou a na obidvoch týchto kúskoch bolo úplne na prvý pohľad cítiť, že sú ovplyvnené tou tenisovou módou. Takže ak máte radi športové oblečenie, tak túto sezónu ho môžete zaradiť aj do svojho bežného obliekania a veľa takýchto kúskov nájdete nielen v kolekciách dizajnerských značiek, ale aj v bežných high street značkách. Tak veľmi dúfam, že vás video bavilo, ak áno, nezabudnite mi dať like a tiež dajte mi do komentára vedieť, čo si o tohto ročných trendoch myslíte, ktorý plánujete vyskúšať, ktorý by ste si naopak na seba nedali. No a ak v obliekaní preferujete skôr nadčasové klasické kúsky než módne trendy, určite si nenechajte už budúco týždňové video, pretože sa budeme baviť o jesennom kapsulovom šatníku. Odo mňa je to na dnes všetko, majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa takto o týždeň vo 4. o 6. Ahojte!